Milí Prešovčania, práve sa nachádzame v budove Mestského úradu v Prešove, mimochodom v budove, v ktorej sa uprieklo a schválilo všeobecne záväzné nariadenie o spoplatení parkovania v obytných zónach nášho mesta. Chcem vám len povedať, že už v najbližších dňoch budete mať možnosť stretnúť mladých ľudí oblečených v takýchto tričkách. Prosím vás, venujte minútku svojho času a vyjadrite svoj názor s tým, čo toto mesto pre nás pripravilo a schválilo. Nezabudnite, že ja stojím vždy na vašej strane a dal som slovo, lebo slovo robí poslanca. Všetko dobré.